Emeritný biskup Monsignor Peter Dubovský venoval svoj bohatý život pastoračnej, pedagogickej a misijnej činnosti. Narodil sa 28. júna 1921 v Rakoviciach pri Piešťanoch. Za kňaza ho tajne vysvetili v roku 1950. V roku 1962 ho v procese s príslušníkmi československých reholí odsúdili a väznili do roku 1967. V Handlovej pôsobil v rokoch 1971 až 1990 ako správca farnosti v Novej Lehote. A práve tu sa v sobotu 26. júna, dva dni pred jeho nedožitými 100. narodeninami, stretli veriaci, ktorí si s láskou prišli zaspomínať na jeho výnimočnosť. Ja som nemala otca, proste on sa ma ujal. To bol taký malý zázrak, že vlastne tuto sme mohli chodiť počas totality a on nám hovoril pravdu. Spomínam si na to, ako nám povedal, možno, že sa to tak hodí do kontextu, že komunizmus, akože komunizmus prejde, že bude aj sloboda a tedy som mu, asi to bolo prvé, čo som mu neverila. Ťažko hovoriť o niekom, koho poznáte bližšie a poznáte ho od detstva, definovať vlastne, že osobnosť. Tým, že priťahoval mladých ľudí, priťahoval deti alebo starších ľudí, bol skôr takými hlbokými myšlienkami, takým prínosom pre nás. Bol čestný, priamy, úprimný. Na nič sa nehral, aj keď musel vtedy zvládať rôzne situácie, čo sa týkalo EŠTB, komunistov a tak ďalej. Ale vždy z toho dobre vyklúčkoval a veľmi nám pomáhal našej rodine osobne. Hoci musel parkovať potajme kade tade, keď k nám išiel. Vzácnu príležitosť zaspomínať si na emeritného biskupa Petra Dubovského vo svojom rodnom meste si nenechali uísť ani štyria súrodenci Dubkovci. Traja z nich sú kňazi. Ja som mal to šťastie, že ja som ho vlastne v tom detskom a dospievajúcom veku zachytil, tak môžem povedať, že vlastne na mňa mal osobne veľmi veľký vplyv. Ja jemu vďačím za to, že ten poklad viery, ktorý som zdedil od rodičov, bol rozvinutý a do takých rozmerov, že doteraz toho žijem. Úžasných rozmerov. Napríklad tu je jeden organista, Jozef Varga sa volá, chlapec jednoduchý na Panickom učilišti. Nielenže skončil konzervatórium vďaka nemu, že sa začal učiť na organe, ale skončil aj Vysokú školu muzických umení, konzervatórium skončil si na kompozíciu a dostane cenu prezidenta. Takže vyťahol to veľmi vysoko. V tej situácii, akej sme žili, naozaj nám bol takým otcom, by sme mohli povedať, sprievodcom a všetko, čo bolo také krehučké, tak dvíhal. A ďakovať v prvom rade Pánu Bohu za dar takéhoto človeka, že sme stretli a to jeho posolstvo životné, aby sme mohli dávať ďalej. A my sa tu naozaj stretávame ako veľmi blízki ľudia aj s vierou, ale aj niečo pekné sme prežili. Tak aj spomienky. Pán Ladislav Šofranko prišiel na omšu z Ivanky pri Dunaji spolu s dvomi kamarátmi. V roku 1986 ich v Novolehockom kostole Peter Dubovský tajne vysvetil. Bolo to vtedy výnimočné a teda možno aj nebezpečné svetiť po tajme? No iste, preto sme aj on tu chodil do kostola sa už predtým niekoľko mesiacov, nie roky, že 3 roky chodil, sa vždy okolo 3. modliť, aby ľudia neboli zvedaví, prečo sa svieti v kostole, hej. Pán fara sa tam modlia a takto vysvetľal tu ľudí, hej. On teda bol verný cirkvi a urobil obrovský kus práce v cirkvi, myslím si, že a konkrétne v mojom živote aj mojich spolusestier, lebo sme sa tu stretávali viaceré. Preto sme dnes prišli tak z takej vďačnosti aj z takej túžby ako vyzdvihnúť tú jeho osobnosť, že naozaj si to zaslúži.